Janka veľmi podobne ako Sonia stavila na zásadný jeden kus oblečenia, ktorý vlastne urobil celé Hogo Fogo a postavil v podstate celý outfit. Tak ako sme sa tiež rozprávali, že nie je to úplne možno ten kúsok oblečenia, ktorý by si preferovala, že si trošku zaexperimentovala a kde inde, keď nie v nákupných maniečkách, samozrejme. Takže sme veľmi radi, že si sa nám predviedla práve v takýchto šatách, ktoré sú opäť veľmi trendy kúsko. To ste si aj mohli všimnúť, že v obchodoch teraz naozaj je veľký výber a najrôznejšie spektrum upletových alebo pletených šiat. Opäť je to asi veľmi príjemné, neviem, ako sa v tom cítiš, že je to také... Ako si to ja predstavujem, ja to tak môžem porovnať akorát so svetrom, ale možno mať na sebe taký pocit, ja by som to nazval až taký dekový, asi musí byť trošku príjemné. Mi je teplo a je trošku pichlavé sú tie šaty, ale inak okej. Okej, tak teraz im neurobila úplne najlepšiu reklamu. Takže treba asi zvoliť potom možno aj vhodnú bielizeň, možno aj to je na zváženie. Ale vyzerá to každopádne veľmi príjemne a meko. Takže ten pocit môj až doteraz bol taký veľmi, veľmi, veľmi príjemný. Ale tak nemenil by som a nemenil by som nič ani na tvojom outfite. Toto je outfit, ktorý tak, ako ho vidíme, je opäť veľmi trefne a dobre farebne vystavaný. Samozrejme veľkú rolu tam zohráva práve tá štola alebo šál. Či už takto, presne mohla by si to dať pod opasok, prehodiť si to na rôzne spôsoby, dá sa s tým pracovať, alebo vlastne robiť si z toho také falošné pončo. Veľmi kreatívny kúsok, čo týka stylingu, takže dá sa s ním veľmi pekne pracovať. A vôbec tá hra, tie naberané rukávy, línia, ktorá aj pre dámy, ktoré možno majú problematickejšiu postavu alebo nemajú ideálne krivky, tak prináša práve tým vzorom veľmi príjemnú korekciu vizuálnu a môže vyzerať veľmi pekne aj na plnších postavách. Takže to je také aj možno aj odporúčanie moje. Môžete ho šíriť do seba. V tomto prípade veľmi trefné čižmy, aj keď by si možno ty menila za lodičky, ja by som v tomto prípade za žiadnych okolností ich nemenil. Práve si myslím, že je to dobre tak, ako to je. Opäť veľmi trendová a štýlová kabelka. Baretky, ktoré ja milujem, to možno vy neviete, ale keď ste pozerali nejaké predchádzajúce nákupné maniačky, tak som to už niekoľkokrát povedal, že to je taká moja srdcovka. Veľmi sa mi páči a považujem to za veľmi taký práve styling doťahujúci kúsok, takže keď niečo na hlavu, tak baretka je u mňa vždy taká prvá úvaha, že či by sa tam nedala dať baretka. Mám ich mimoriadne rád, ale nebudem to brať do úvahy, že je to moja srdcovka v tvojom prípade. A napriek tomu musím uzavrieť svoje hodnotenie, že to je outfit, na ktorom by som nemenil, ale že vôbec nič. Ďakujem veľmi pekne. Buď mi dá, myslím si, že 8, dúfam. 8 je taká podľa mňa, že síce dosť vysoká známka, ale akože ja si verím, podľa mňa je to pekný look, ale tie topánky sú podľa problém. A možno mi zhejtili aj ten šál, ale mne sa ten šál páči, ja si za tým stojím, podľa mňa je to šik, mne sa to páči, som rozbila aj tú farbu, takže 8. Zase som sa rozkecala, myslím si, že 8. V útorok nakupovala Janka, ktorá vsadila všetko na jeden zásadný kúsok svojho outfitu, a to upletové šaty. Sú mimoriadne krásne, sadli jej napriek tomu, že nebola možno úplne s nimi stotožnená, alebo nie je to jej komfortná zóna, ako to sama povedala. Napriek tomu sa jej podaril mimoriadne vydarený celkový outfit, doladený do posledného detailu. Nič by som na tom nemenil. 10 bodov. Máme to. Ja som bodoval, neviem, čo sa mi stalo. Toto bol asi taký nielen týždeň štedrosti, farieb, zábavy, ale pozitívne energie, ale aj bodov. Aspoň v mojom prípade, vo vašom nie, tak ja som to nejak tak vyvažoval, že som si trošku tak uletel a doprial som vám, lebo naozaj mám radosť z toho, čo ste tento týždeň predviedli. A preto som bol štedrý a ako viete, v našich nových pravidlách cena stylistu rovná sa 10 bodov. Za žiadnych iných okolností nebude udelená. A keď som toľko o tom básnil a vychválil vás, tak by bolo asi čudné, keby som tých 10 bodov tento týždeň nebol dal. A cenu stylistu tento týždeň jedna z vás dostane. A teraz
typujú, kalkulujú, som to ja, nie som to ja. Ale ak si to zrekapitulujeme, tak pri troch z vás som nejaký ten detail menil a urobil trošku inak a v jednom prípade som povedal, že by som nemenil nič. Takže cenu stylistu tento týždeň vyhráva Janka. Gratulujem. Gratulujem. Aspoň takto. Gratulujem. Gratulujem. Takže vitaj medzi, to som v nákupných maniačkách povedal možno trikrát, ale teda ty si tretia, že by som naozaj nič nemenil a vítaj teda v klube dokonalých outfitov. Ďakujem veľmi pekne. S radosťou. Som dojata. Takže body sú rozdané, takže zase je ten rozstrel v strede medzi Jankou a Viki. A nebudem vás teda naťahovať na druhom mieste tento týždeň. No čo myslíte, zmenili to moje body alebo nezmenili? Prehodili? Prehodili. To poradie? Prehodili. Neprehodili. Na druhom mieste Janka a tento týždeň absolútnou víťazkou je Viki. Ďakujem, Takže... Budete mať ešte dostatok času na gratulácii. Môj čas, takže gratulujem a získavaš ďalší krásne rozpočet na ďalšie nákupy. Pravý. A budeš mať dostatok času a možno tú kabelku práve poriešiť. Áno. Áno, určite. Držím palce, samozrejme, každej z vás. Gratulujem ešte raz. Ďakujem. Boli ste skvelé. Gratulujem. Ďakujem. Gratulujem. A teraz si môžete do sytosti pogratulovať. A veľmi sa teším, že budeme vidieť na ulici takéto krásne dámy. Užívajte si svoje nové kúsky v šatníkoch a pozývajte svoje kamošky, všetky, ktoré poznáte do tejto show, aby sme mali čo najviac takýchto krásnych outfitov na ulici. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme.